Kto si? Ste pištoľník, chránite vežu, však. Kto je to? Je to čarodejník. A ak veža padne, bude vládnuť svetu. Ja ho zničím. Idris Elba. Potrebujem vedieť, kde je. A Matthew McConaughey. Tu som. V strhujúcom dobrodružnom príbehu. Ja nezabíjam zbraňou. Ja zabíjam srdcom. Temná veža. V nedeľu o 20:30 na Markíze.